Ďakujeme všetkým partnerom a sponzorom za nádherné táborové spomienky. Vybrali sme sa pod Jánošikovú baštu, pretože dnes prišli lesní pedagógovia, lesníci, ktorí nás naučia všetko dôležité o tom, čo žije v lese. Majú vraj pre nás pripravené nejaké prekvapenia. Nechceli nám veľa o tom prezradiť, takže vlastne neviem ani skomentovať, že čo budeme robiť, tak sa nechajme prekvapiť. Prvým veľkým prekvapením pre nás bol strmý kopec. Ako sa ukázalo, niektorí boli v lese ako doma, napríklad vedúci Peťo. Práve ideme hore strmým kopcom. Každý kopec je namáhavý. Ak chcete na kopci vydržať, nerobte veľké kroky takéto. Rýchlo sa unavíte, treba ísť takto. Pomaly, nohy na nohy. Ale zberáme iba huby, tie, ktoré poznáme. To znamená, ak nie sme veľmi dobrí hubári a nemáme skúseného hubára pri sebe, nikdy nezbierame, nič nieme v lese, čo nepoznáme. Žiadne bobule. Áno, pozrieme sa tie. Áno, toto je plavka, má také lúčenie. Marvotú farbu. Hej, všetky huby sú jedle, ale niektoré len raz. Toto je asi mukotravka červená. Takže tu, ako vidíme, posledný ide Maroško. Už po pár metroch nevládal. A za ním Miška. Po namáhavej túre sme si oddychli na lúke. Tam nás už čakali lesníci, Števo a Peťo zo štátnych lesov, ktorí mali pre nás pripravený zaujímavý program. V čom spočíva toto tu na všetko? V čom spočíva? Áno. Tak to je zamerané na zažitkové učenie pre deti a volá sa to lesná previka, aby ste formou hier sa niečo dozvedeli o lese. Teraz dám to tú šíšku kolovať vám, každému jednému. Poviete mi svoje krstné meno. Ja sa volám Vanessa, moje obľúbené zviera je bobor. Áno. Ja sa volám Petka, moje obľúbené zviera je liška. Áno. Ja sa volám Veronika a moje obľúbené zviera je lev. To povedal, že nie africké zvieratá. Naspäť sa vrátiť. Tak, tiger. Ani tiger. Slovenské zvieratá. Podobné tigrovi, vlk, nie? Vlk. Diviak. No vidíš, lebo vás učia v škole blbosti africké zvieratá. Ja som volám Michal, moje obľúbené zviera je diviak, lebo sa podobá na môjho spolužiaka. No, čo má také kly? Nie, lebo je jak svinia. Ja sa volám Veronika a moje najobľúbenejšie zviera je svinia. Ja sa volám Kristina, moje obľúbené zviera je orol. Ja sa volám Ivana a moje obľúbené zviera je svinka. Ja sa volám Hanna a moja obľúbené zviera je Jarabina. Najzaujímavejšia pre nás ale bola slepá karavána. Vyskúšali sme si, aké to je, keď sa zvieratká v lese orientujú iba čuchom, sluchom a hmatom. Jakub, kde si? Au, piješ ma, au! Nevidím, kde ti triafám. Sme pri váne, dobre? Prvý je pri váne. Musíte byť úplne potichu, aby ste vedeli na transfer.
Naučili sme sa aj novú hru. Netopier a motýľ. Netopiere to mali veru ťažké, pretože motýle skákali ako srnky. Lieta v noci. Že lieta v noci, presne tak. A čím sa živí? Mizom. Aj vtákmi mali. Takže táto hra sa poeticky volá Netopier a motýľ. Netopier sa orientuje podľa čoho? Vydáva nejaké signály, ktoré sa mu odrážajú. Čiže čiže ten, čo bude mať zaviazané oči, netopier, povie netopier a motýľ mu odpovie motýľ. Ostatní v kruhu musia byť ticho. Dobre? Takže ty budeš netopier, jedno dievča na motýľa. Aj ty hneď, keď si pri mne. Tebo som si presne predstavoval. Daj si dole šátku, čiapku. No díky mal. Zaviažem ti oči. Som dobre nastavený na kruh, alebo som vonku? Si v kruhu, no krič. Netopier, Martin! No ale stále. Netopier, A ty mu odpovedz. Martin! Netopier, Martin! Ja si to dám! A behaj. Netopier! Musíš ju chytiť, odpovedz. Netopier, Martin! Ja si tam dajte! Netopier! Martin! Netopier! Martin! Tam má toto dole, tam mám. Jo, teraz chcem byť netopier. Netopier. Motýl. Netopier. Motýl. Netopier. Dobre, máš ju. Začala sa ďalšia úloha, deti dostanú obrázky a ich úlohou bude, aby vymaľovali či už žabky alebo stromy, lesné plody tým, čo nájdu tu v lese, v okolí. Môžu na to použiť lístočky, môžu na to použiť trávu, kamienky, blato. Sme veľmi zvedaví, ako budú obrázky vyzerať. Tá biela bodka, to je náš Michal. Michal sa rozhodol, že potrebuje nájsť aj nejaké lesné plody. Sme tesne pod vrcholom Janošikovej bašty, kde by sme chceli vystúpiť a práve táto lúčka sa stala dejiskom, dá sa povedať, stretnutia detí s lesníkmi. Takže ja som prišiel s mojím kolegom, volám sa Števo, kolega bude Peter, on sa tiež ešte potom predstaví, keď bude s vami. Robíme lesnú pedagogiku, to znamená rozprávame deťom, robíme s nimi všelijaké hry o lese, aby to bolo pre nich zaujímavé a niečo sa nové dozvedeli. Hľadáte, veľmi dobré. A skúmpanie máte tam? To je muflom. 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 Ja ti to tu pripnem a vy dávate otázky, ty dávaš teda otázky, oni ti odpovedajú áno, nie a musíš na to prísť, čo máš pripnuté na chrbte. Otoč sa, kľudne, môžeš aj takto. Alebo tak, jak lepšie. Je to hlodavec? Nie. Je to malé? Áno. Nie. Také štipec. Stredné. Tak, ďakujem. Také asi ako ty. Je to vták? Nie. Je to párnokopytník? Nie. Nie párnokopytník? Nie. Čím sa živí, skús? Hej, párnokopytník. Možno, áno, Čím sa živí? Nie, musíš tak odpovedať. Živí sa trávou, Rybami. niečím iným. Masom. Vy nemôžete, vy odpovedáte áno, nie. Veď je to takto malé, sme povedali. Zajac? Áno. To tak povedz. Teraz sme sa hrali hru Jaštevica, kde sa rozdelia súťažiaci na polovicu. Jedni majú pásky, ako keby chvost, a druhý chytajú za tie chvosty. V podstate ide o to, aby tá posledná jašterica, ktorá ešte si nechá tú pásku, ten svoj chvost, vyhrala. Števo a Peťo, lesníci zo štátnych lesov, nás za súťaže odmenili.
Odnesieme si domov zaujímavé a poučné pexeso, kľúčenku alebo pero či ceruzku. A toto bola najkrajšia odmena. Nádherný výhľad z Jánošíkovej bašty si vychutnal hádam každý. V každom prípade sme dnešný cieľ splnili. Sme na seba obrovsky hrdí, pretože okrem možno 5 detí na Jánošíkovú baštu vystúpili všetci. A keď sme sa vrátili do tábora po namáhavej túre, nám obed chutil ako nikdy. Ďakujeme všetkým partnerom a sponzorom za nádherné táborové spomienky.